Branko, zdravím všetkých priateľov, zdravím všetkých ľudí na Facebooku, takisto zdravím Ivanka, krásny deň ti prajem. Pozdravujem pekne, pozdravujem pekne. Zdravím Košice, Savore Romen, kere po Slováčiko, deltu men teha, dina, deltu men odel, sasky pene zor, Savore Romen, palcaji luma, palcalo svetos, a ven sasky kajte bachtaleru male. Chcem zareagovať, takisto chcem pozdraviť Roberta Botoša, sledujem akurát je, takže aj tu je zapnutý v live, takže zdravím aj Robia Botoša, našho romského kráľa, a veď sa tu Bachtalo robí. A Romia lečala do a sa vore týra fajta, udel tu THD na bucarský pentuke a noži vypo. Chcem povedať len toľko, preto robím tento live Romovia a Mare Roma. Te vakera v tu mege Romane z Palmíru, kaj te vakera bol na kamar, te vakere Slováčika, vakera Slováčika Sikrov Ivanis tu mege, Feder, kamar tu mege te penel a dá, že ič kerdiom o life force, so čo sa týka Ravas, Palo Ravasi s Kerdiom o videos. A hneď na to bolo vysielanie, čo ste si mohli všimnúť. Vysielal to Miro Šidelka z Belgicka a mal tam v tom live bol pozvaný Ivan, bol v tom live pozvaný ten Ravas. A chceme zareagovať, lebo nesúhlasíme s nejakými nesúhlasím s tým, lebo to, že bol vo živom vysielaní a neboli konkrétne otázky, neboli odpovedať, nesme spokojní na to, čo, ako reagoval, ako odpovedal, tak preto by som chcel dneska poprosiť Ivana, že by nám trošku viacej vysvetlil o tom, že čo sa vlastne robí na tom Slovensku a vlastne o čo to je. Hlavne aj ten prípad, ktorý je v Žiline, lebo toto je ten prípad v Žiline, je veľmi veľmi citlivá téma a chcem, že by sme zareagovali na toho chlapčeka, ktorý je v Nemecku a hlavne na tú Žilinu, že ako to vlastne vyzerá a ten postup. Buď tak dobrý, Ivanko, penamente vareso, buter, so džane, stúha, jak to cíči, zo srdiečka nám povie všetko, jak to ty vidíš a sleduješ. Prosím vás, priateľa, zdieľajte tento live, buďte tak veľmi dobrí, buďte tak dobrí, zdieľajte to. Čiže ktorú tému ako prvú chceš? Môžeme začať ako prvá téma, čo sa týka Žiline. Te kamez te vakere palo dávaj, palo ravasis. Sar kamez. Prvšetkým všetkých pozdravujem veľmi pekne a ďakujem ti veľmi pekne za to, že robíš tento live a že si ma oslovil. Ja si to veľmi vážim. Ono k Žiline sa toho veľa zatiaľ nedá povedať, pretože celé je to v štádiu vyšetrovania a nebol by som rád, keby sme nejakými takými subjektívnymi pohľadmi a takou emóciou ešte viac poškodili tamojším Rómom, lebo nie je sranda, ak sa stane takáto vec, aby sa ešte do toho zapájali ľudia, ktorí nie sú zainteresovaní do problému, respektíve neboli v rámci toho problému nejak účastní. A nebolo by to podľa mňa dobre, skúsme si počkať na to, aký bude verdikt, oficiálny, definitívny verdikt orgánov a potom sa môžeme k tomu vyjadriť. Ja len na margo toho môžem povedať, čo sa týka Žiliny. Nie je to prvý prípad. Všetci dobre vieme, že pred viac ako 18 rokmi tam došlo k vražde, kde v rodinnom dome napadli práve takíto prívrženci takýchto extremistických skupín rodinu Balážovcov, kde ich prepadli vo vlastnom dome, bejzbolovými palicami ich začali byť hlava, nehlava, na čo matka rodiny podľahla zraneniam a rodina ostala bez matky. Otec s deťmi bol nutený opustiť Žilinu a odísť do zahraničia, kde dostal aj politický azyl tento človek a tá rodina doteraz žije normálne v zahraničí, ale bohužiaľ musela opustiť svoj dom a stratila svoju matku. Čiže Žilina nám už takýto príklad raz dala a preto by som bol veľmi nerád, ak by sa to podcenilo, respektíve by sa tomu nevenovala dostatočná pozornosť, čo sa týka tohoto problému, pretože je to vážna vec, veľmi vážna vec. Je mi to veľmi ľúto, že sa to deje v našej krajine a ešte viac mi je ľúto, že štátni predstavitelia našej krajiny nezaujali razantné stanovisko. V Národnej rade, v parlamente sa nikto nespomenul tento prípad, kde by vyjadril nejakú solidaritu alebo nejaké pochopenie, nejakú pomoc, aby tí Rómovia na Slovensku cítili, že sú v bezpečnej krajine. Je mi to veľmi ľúto.
že ani jeden Róm, ktorý má prístup k týmto najvyššie postaveným ľuďom, sa nevyjadril k tomu tak, aby sme to ako Rómovia cítili. Dávam to zo srdca. A čo ma najviac mrzí, že práve splnomocnenec vlády pre rómskej komunity, ktorý tam okamžite mal vycestovať a okamžite podporiť týchto ľudí skrze toho, že má regionálne kancelárie, ktoré mohli túto situáciu zmapovať, respektíve nejak facilitovať, čo sa týka mediálnych výstupov, aby tým Rómom pomohla, pretože ide o Rómov, ktorým v podstate nemá kto pomôcť a len čakajú. A čo som mal možnosť vidieť z externého prostredia, necítia sa bezpečne, boja sa a nie je sa čo čudovať, že sa boja. Preto jednoznačne hovorím, že chýba v tejto krajine systém, ktorý by okamžite reagoval, reflektoval na veci a pomohol týmto ľuďom. Ale pravím, nevravme alebo nevyslovujme verdikty alebo ešte viac nezhoršujme situáciu. Čkať, nepodceňujme, buďme pripravení pomôcť, hlavne pomôcť a skúsme upozorňovať ľudí, ktorí sú pri moci, aby... Internet. Skús ma požiadať ešte raz tu na do živého vysielania. Takže sa ospravedlňujeme. Veľmi slabý signál je tam. Skúsime ho pripojiť ešte raz, Ivana. Ivanko, buď tak dobrý, požiadaj ma tu na do živého vstupu, lebo ten internet máš tam veľmi slabý. Takže ťa vyhľadáva. Super. Vidíme sa, počujeme sa. Počujeme sa, výborne, dobre. V pohode. Takže pokračujem v tom, čo som vravel. Verím, že polícia a orgány, ktoré sú za toto zodpovedné, riešiť to a reflektovať na daný stav, urobiť maximum a aby sa tí ľudia cítili bezpečne, že radšej počkajme, aby sme ešte viac neskomplikovali situáciu tých Rómov, ktorí tam sú. Ale môj postoj som ti povedala, môj názor, nie je to jednoduché, stalo sa už to, doplatil na to človek, ľudský život, takže treba to veľmi, pri tých náladách, ktoré sú na Slovensku, veľmi seriózne brať a veľmi uvážlivo k tomu prístupu. A to je také moje odporúčanie aj zo strany Rómov, aj zo strany majority a orgánov. Čiže asi toľko k Žiline. Super. Ešte som sa chcel spýtať na včerajší live, ktorý robil Mirko Šidelka, ktorý si všimol s Ravasom. A že ohľadom Ravasa, čo si myslíš, čo tam bolo povedané a čo tam chýbalo a čo tam by bolo podstatne k tomu povedať podľa teba, že... Lebo ja som sledoval ten live, on tam prakticky nepovedal nič. On je tam, ja ti to poviem tak, my Romovia sme na Slovensku, skoro 500 000 Romov je nás na Slovensku a za nás je tam jeden prakticky bielý, je to Ravaš, ktorý poriadne ani romsky nevie. On vôbec romsky ani nevie a on rozhoduje o nás, o Romov. Tak prakticky je to o nás, ale bez nás. Tá romská problematika... Ani jeden sa nenašiel medzi 500 000 ľuďmi, ani jeden Róm sa nenašiel, a že by riešil tú rómskú problematiku. A čo ma najviac zaráža, že prečo on mu nedal mu tú otázku, alebo oni tam rozoberali tú pitnú vodu. Dobre, je podstatná pre tie osady, ktoré žijú tam na Slovensku, je veľmi podstatná tá pitná voda, ale čo je veľmi podstatné, čo mňa veľmi zaujíma, kde sú tých 380 miliónov? Na rómsky problém. Tá otázka tam vôbec nebola. On mal takú šancu ho tam vyspovedať vo v tom lajfe a oni sa tam bavili o pitnej vode. Rozumieš ma? Haló? Áno, počujem. Tak
Včerajší live som mal možnosť pozerať aj ja, aj keď to išlo veľmi náhodne, lebo som aj nevedel, že niečo také bude. Svojím spôsobom som bol veľmi prekvapený, že splnomocnenec vlády pre rómske komunity, pán Abel, prijal pozvanie do tohto live-u, pretože ide o dosť nekontrolovaný, nekoordinovaný rozhovor, ktorý môže viesť aj k určitým nepokojom, nespokojnostiam, vyjadrenia všelijakých vecí. Osobne si myslím, že neviem, či bol až dostatočne oboznámený, o čo ide a pripravený na tú tému. Aj čo sa týka realizátora live-u, aj hostia live v live-e. To aj na jednu, aj na jednu, na druhú stranu. A súhlasím s tebou, v podstate sme tam nič nepočuli, čo už nevieme. A čo ma najviac... Môžeš. A čo ma najviac mrzelo, ten taký lacný prístup k prezentácii tej témy. V tejto krajine rómska problematika, alebo otázka Rómov je kvalifikovaná ako kardinálna otázka tejto krajiny, vďaka ktorej sme získali aj určité výsostné postavenie v oblasti čerpania fondov aj z Európskej únie. Vďaka aj Rómom. A jeho prístup, pána splnomocnenca, bol taký vlážny, taký až lacný, by som povedal. Ale nie som ja ten, ktorý by ho mal hodnotiť. Poviem to ako obyčajný človek, pretože my sme sa nejak naučili na Slovensku obyčajných ľudí nevnímať a tváriť sa, že všetci musíme byť dôležití, aby sme patrili ku stolu. No ja si to nemyslím. Ja si myslím, že každý človek, ktorý chce robiť, by mal dostať priestor. Čo sa týka splnomocnenca vlády pre rómske komunity, stále omiela tú dlho opakovanú pesničku Polák, Polák, Polák a neviem čo, ale on už je pri moci. On rieši veci, on navrhuje pre vládu Slovenskej republiky veci. A práve od neho by som čakal nejaké iné riešenia, keďže sa odvážil ako príslušník maďarskej národnostnej menšiny zastupovať najvýznamnejší post pre Rómov na Slovensku, a to úrad splnomocnenca vlády pre rómske komunity, a nebal sa prijať takýto post a začať riešiť veci pre túto krajinu. A ja osobne som bol veľmi prekvapený z toho, že má takúto odvahu, pretože táto problematika si vyžaduje okrem erudovanosti aj srdce. Pretože vláda Slovenskej republiky potrebuje nielen umelé programy, ako riešiť tento problém, ale potrebuje človeka a ľudí, ktorí žijú s touto problematikou, aby skutočne mohli pomôcť Rómom, ktorí to potrebujú. Pán Abel hovorí o tom, ako mu úspešne fungujú projekty, ako úspešne pomáha Rómom, ja neviem, ktorým Rómom, a neviem, kde sa to zlepšilo, pretože nech mi odpustí každý, ak sa niekoho dotknem, sa ospravedlňujem. Ale každodenne chodím so svojimi priateľmi, kolegami do terénu a ja nevidím zlepšenie. A bohužiaľ, my nemôžeme v pozícii splnomocnenca vlády pre rómske komunity, ktorý je jediným partnerom pre navrhované programy pre vládu, ministerstva, rezorty, mať vedca. My potrebujeme praktického človeka. Človeka, ktorý dokáže priniesť na stôl reálne programy, ako pomôcť našim Rómom. A hlavne človeka, ktorý je z tej komunity. A tu nejde teraz o to, že my sa hrajeme, že či tam má byť Číňan, Rus, alebo neviem kto. Tu nejde vôbec o to, že je to Maďar. Ale ide o to, že toto je jediný post pre Rómov. A týmto vymenovaním, keďže je to taký odborník, sám Ravas by mal vedieť, že ide o poníženie a dehonestáciu všetkých Rómov s vysokoškolským vzdelaním, pretože na Slovensku není žiaden dobrý Róm, ani vhodný Róm na to, aby zastupoval takýto post a bol by navrhovateľom programov pre vládu Slovenskej republiky a rezorty. To je výsledok toho, čo je. To neznamená, či robí zle alebo dobre,
Ale to je ten imidž tohto úradu, že na Slovensku zvyše pol miliónového národa a niekoľko desiatok tisíc vzdelaných Rómov nie je nikto, kto by sa našiel. Presne. A dali by sme ho tam, aby bol. Veď Gravas je pán odborník a keď som čítal, ja som ho predtým bohužiaľ pred menovaním do funkcie splnomocnenca som pána Abela nepoznal. A to si dovolím povedať, že poznám mnoho ľudí, ktorí sa venujú tejto problematike. Tým som ho nechcel dehonestovať alebo nejak uraziť, ale jednoducho to je fakt, že som ho nepoznal. Spoznal som ho až dňom, keď ho menovali za splnomocnenca pre rómske komunity. Bol to pre mňa šok a bol som veľmi sklamaný z toho, že není na Slovensku nikto z našich Rómov, ktorý by tam mohol byť a splňal by predstavy mocných, aby tam boli. Naozaj prekvapený zo strany Abela, že to prijal a že vôbec išiel do tej problematiky, pretože pre nás Rómov to poprvé, je to o nás bez nás, jeho práca je skôr akademická a mám taký pocit, ako by úrad stratil kontakt s Rómami. Samozrejme, že sa ho to môže dotknúť, že môže vravieť, že on má kontakt s Rómami a podobne. Áno, sledujem, jak maďarskí hovoriaci Rómovia vstupujú do určitých subjektov a podobne a že chodí. Ale na Slovensku nežijú len Rómovia na juhu. Rómovia žijú aj na východe, Rómovia žijú aj na severe. A všade máme problémy. Jednoducho, úrad splnomocnenca vlády Slovenskej republiky pre rómske komunity má zastupovať Róm, ktorý ovláda predovšetkým rómsky jazyk a štátny slovenský jazyk. Má to byť človek, ktorý pozná erudovanie problematiku Rómov, problematiku tejto krajiny, ovláda vnútroštátnu politiku fondov aj zahraničnú. Taký človek tam má sedieť, ktorý má kontakt s Rómami a pozná, čo je to chudoba. Chudoba, tá generačná chudoba, tá bieda, ktorá tu je, ten hlad, a vie, o čom rozpráva. Taký človek tam má sedieť a môže každý rozprávať, čo chce. Ide o dehonestáciu rómskeho národa a ľudí, ktorí sa zaoberajú tomto problematikou. Behom 10 minút vymenujem minimálne 20 Rómov, ktorí by tam mohli dnes nastúpiť a nemuseli by sa vôbec oboznamovať s problematikou Rómov, lebo ju dostatočne poznajú. A ďalšia vec. Ako Róm, ktorý žije v tejto krajine a získal vďaka Bohu nejaké to vzdelanie, si môžem otvorene povedať, že som veľmi nespokojný a veľmi zničený z toho, ako nám dávajú najavo, že nie sme podstatní a nie sme zaujímaví. Toto je najväčší problém. Ako sa starajú o to, aby sme sa my Rómovia medzi sebou hádali, aby tu boli všelijaké šarvátky zbytočné a podobne. A pritom nám utekajú veľké ryby popri rukách. Našim Rómom, slovenským občanom, treba pomôcť. Treba im dať pomocnú ruku. Ale tú pomocnú ruku im nedáme tak, že napíšeme projekt na seminár alebo projekt na terénu sociálnu prácu. Už sa prebuďme. Tu napotrebujeme normálne, praktické programy pre ľudí na Slovensku, ktorí to budú chápať a gazdovským rozumom budú riešiť tieto veci, pretože my tu nepotrebujeme pisálkov ani učiteľov, ale praktických ľudí, ktorí sa postavia chlapsky k veciam a budú riešiť tieto veci. A prinesú premiérovi Slovenskej republiky na papieri napísané, takto to chceme riešiť, takto to vieme riešiť, a sme tu. A nie tieto hlúposti, ktoré sa nám podsúvajú. Môže sa každý uraziť, koľko len chce. Ale jedno hovorím, prejdem sa po Košiciach, prejdem sa po Prešove, po Bystrici, vidím žobrajúce deti, hladujúce deti, vidím ľudí, ktorí nemajú kde bývať, nemajú čo oplatiť nájomné, nemajú čo jesť, nemajú za čo ísť k lekárovi. Toto sú praktické veci, ktoré trápia Slovensku republiku. Nie, koniec tej tichosti, tej pasivite. To, že niekto urobí live a povie tam tri teplé vety, ma vôbec nezaujíma. Nech mi konkrétne ukáže, čo spravil, konkrétne akému Rómovi pomohol. Ktorý Róm prišiel a povedal, tu na stole, tu mi pomohol, aby som mohol prežiť. Žilina problém, ďalšie iné mesta problém. Dokedy budeme toto akceptovať? Sme Slováci, občania Slovenskej republiky s jedným občianským preukazom.
Keď idem platiť dane, platím tie isté dane, čo iný človek. Keď kupujem chleba, kupujem za to isté euro, čo iný človek. Aj benzín tank. Nemám nič, žiadne výhody ako Róm v tejto krajine. Nech mi niekto ukáže, aké mám výhody ako Róm. Žiadne výhody. A keď mi splnomocne z vlády rómskej komunity má pomôcť, tak mi nepomôže. O tom to je pravda. A keď splnomocne z vlády má komunikovať s predstaviteľmi Rómov, čo si sami Rómovia zvolia toho Róma, tak ho obíde. A prečo? Lebo nevyhovuje. A zase v tom life som počul, že niekto iný nám povie, ktorý Róm je dobrý a s ktorým budeme komunikovať. Kto dostal toto poverenie, že môže určiť, kto je vhodný a kto nie? Prečo není vhodný Botoš? Prečo není vhodný Hricko? Prečo není vhodný Hirko? A neviem, kto každý. Alebo Milanský. Keď my povieme, že my sme tí Rómovia, akým právom nám niekto povie, že nie? A toto treba zastaviť. A keď to pán spolnomocnec nechápe, tak ja nehodnotím, možno on takto. On robí svoju prácu, na čo je zvyknutý. Výskum, svoje projekty, dobre, robí. Ale my to tú robotu, čo on robí, nepotrebujeme. My potrebujeme praktickú robotu. My neznevažujeme jeho prácu, my sme vďační za jeho prácu. Ja nerozdielujem ľudí na čiernych a bielých. Ja rozdielujem na dobrých a zlých. Ale ide o to, že my Rómovia už to pochopíme. Potrebujeme iný prístup, iné riešenia. My nie sme pokusní králici. Nám vyše 150 000 Rómov muselo utiecť do zahraničia, aby prežili, aby ich deti mali čo jesť. Aby tu neskapali od hladu. Nám tu ostali chudobné osady, máme tu viac ako 1100 rómskych osad a pýtal si sa, kde je 380 miliónov do ríti, vek to oni musia vedieť, vek to by malo byť čierne na bielom na internete napísaný, dali sme 100 miliónov na zdravie, dali sme 100 miliónov na školy, dali sme, ale ide o to, aké projekty robíme, kto s nami konzultuje, urobil niekto v druhom najväčšom meste na Slovensku okrúhly stôl s Rómami, pozval niekedy niekto. Poviem príklad rómskeho kráľa. Pozval niekedy niekto mňa, aby som diskutoval. Všetci rozprávajú, že som odborník na tú problematiku. Kedy ma splnomocne zavolal ku stolu, aby so mnou rozobral nejakú stratégiu, aký je môj názor na to, keď príde do Košíc. Druhé najväčšie mesto na Slovensku, máme tu všetkých frajerov, odborníkov v tomto meste a sú umelo zatracovaní, aby nedostávali priestor. Je to proste tak. Nájdeme si milión chýb, prečo s Rómami nekomunikovať. Teraz príde zase nová vlna. Nájdeme si mladých, hlúpých Rómov vo veku od 18 do 25 rokov, ktorí nie sú skúsení, majú proste málo skúseností a uvaria sa konferenciami, obedíkmi, nejakými cestami do zahraničia a zase použijeme nejakých Rómov, ktorých, a keď sa naučia, dáme ich na bok. Nemôže to takto fungovať. Musíme dať Ivanko, priestor ľuďom, Ivanko, ktorí sú tu a tu. Ivanko, seklo ťa, veľmi ťa seka. Počujeme sa? Počujeme sa, ale kamera ťa sekla, stojíš. Počuješ ma? Teraz dobre, super, výborne, teraz tu ide. Ja jedno poviem. My ako Rómovia sme občania tejto krajiny. Nedajme sa zapredávať. A ľudia, ktorí sú tu, ktorí chcú robiť aj zo zahraničia, vedia sa vrátiť domov a vedia zobrať chlapský robotu do rúk a pomôcť. Nerozdeľujme Rómov, dajme sa dokopy a začneme hlasno kričať stop politike voči Rómom, ktorá škodí Rómom. Jednoducho náš hlas musia vypočuť. A ľudia, ktorí sú, ale verte mi, ver mi Norbert, tu nie premiér a ministri sú na vine. Nie, nie, nie. Tu sú na vine tí nižšie koníky, ktoré nás nepustia, lebo sa boja o svoje fleky. Toto je celá problematika, lebo každý premiér chce mať kľud a chce mať pokoj a chce, nech to funguje. A ver mi, keby prišli ľudia, ktorí by dostali možnosť ísť k premiérovi alebo k prezidentovi a povedia mu normálne, čo chcú, dostanú priestor, ale my sa cez to tie malé rybky tam nedostaneme, lebo nechcú. Ale ja verím tomu, že táto nová doba dá dokopy ľudí. Včera som bol na jednom fantastickom sedení,
ktoré zorganizoval napríklad pán Bodoš, rómsky kráľ. Prišli tam chlapci z okolia, z mesta, sedeli z... Ja v internetu, znam sa prenes. Požiadaj ma Ivankovo priateľstvo tu na Dulajfu. Niečo tam má z internetu. Prosím vás, buďte tak dobrí, zdieľajte to. Tento live buďte tak veľmi dobrý, lebo je veľmi podstatný a je dôležitý pre nás, pre Rómov. Hlavne pre nás, pre Rómov. Amen, aj se sa ste bachtále, Romále. Amen, aj se láče. A na video zdieľim keren. Kaj te šune som pe začal som kamar ste keren, bo amen nakončí nás, amen čaké zdi nás kanáke. A na pelenge legal žengen na predželávke. Amen, o Róma sam zorále. Muši nás te alie ketáne. Ča muši nás teža polokores, polokores. Znaš ti keraz, vá, muši nás polokores teža, bo te kera vá, ogáže prechučená. Už nás teža pelen de godia. Už nás teža polokor sme. Kojino da. Ivar, keď si tu na požiadaj ma do toho živého vstupu. Mamu, kde ja mám cigarety, vala? Počkajte, milí priateľe, za chvíľu sa vám venujem, hej. Za chvíľu som tu na. Všetko má svoj čas a všetko v čas sa dozviete. Sápec do džanena som aj ne teker, kana teker, sarso. Sa tu menge dáha te džanel. Ivanko! Takže ešte raz. Prosím vás, zdieľajte toto video. A nedávajte mi tam lajky, lebo sa ruší vtedy internet. Prosím vás, nedávajte lajky. Nedávajte lajky, lebo to seka potom. Môžem vás poprosiť, nedávajte tie lajky. Ďakujem. Vyhľadávam. Nedávajte lajky, prosím vás. Nátoveno lajky, bo pere labrio signális. Bo bloky nátomen, či vátomen navriam do priatelia. Na kere prechoji, dire kere nadá. Marakiales. Skús ma ešte raz požiadať, Ivan. Kaj skúsim ja teba. Šukare sú menge penav na tove nula lajky. Noča ave najselače irinen kode kole časkete na kere lajky. Bo na, se kinelo internetos. Vyhľadávať aj vám. A nič. Nenašlo ho. Skús ma požiadať, Ivan, ešte raz. Počkaj, skúsim ja. Aby signál. Natáč
Ale bare to ja. 3. Bari, bari, na partino. Bari. Po. Vyhľadáva Ivan ťa. Nenašlo. Skús ma požiadať ty ešte raz. Pokiaľ nie, tak zastavím ten layout, zrobíme ďalší. Bude čas dvojka. Toto je jednička, spravíme čas dvojku. Skús ma ešte raz požiadať. Skús ma požiadať do lajfu. František tam kukujnú dá. Vyhľadáva Ivana. Nič, skúsim toho tanga, neviem, kde je ten tango. Skúsime, že čo to je. No nič, ukončím tento live. Milí priatelia, neodchádzajte z toho live-u, lebo za 5 minút budem pokračovať, idem pozrieť niečo, je spojené, problém s nejakým internetom alebo niečo. Takže nedávajte dole, buďte na linke, tu nás zostanete, čo tu píše. Takže ukončím tento live a zrobíme druhú časť, hej.